Tak a máme tu taký ten, by som povedal, že záver toho uživovania príjimača. Dneska sa nám bude jednať o tohto nešťastníka. Uvidíme, čo dostaneme z toho. Stále ešte sú tam otvorené možnosti a sú tam veci, o ktorých veľa neviem, ale si je veľa vecí, o ktorých veľa viem. Zapneme si žárenie, prepínač je prepnutý na príjimaču televíznom a uvidíme, čo sa bude diať. No. Zdá sa mi, že počujem cvakanie transformátora rozkladu. Taký jemnúčký nábeh tam určite. Elektronky nám žávia kompletne. Bobenku, všetko ostatné je prevádzka. No poď. Pokiaľ je venko v poriadku a rozklady idú ako tak, mali by sme vidieť aspoň niečo, nejakú machulu, nejakú drobnosť. Ale ja nevidím nič na tej obrazovke. Keď nejaký rozdiel v odtieňu vidím, ale aj vidím luminofor. Ako keby bol taký vypadaný v strede, aj po krajoch je to také zvráskavené. Čo ja viem. Takže začneme asi takto na prvý šup, to nejde. Tak si skontrolujeme vysoké napätie a uvidíme, možno niečo z toho bude. Toto takto odhadovať je dosť problém. Vypneme si príjimač. Pripravíme si ho k nejakému meraniu. Najlepšie, aby bežalo a vlapiť sa tej správnej časti. To vždycky pomáha. Takže pokus číslo 2, test BNK. No poď, dočiahnem tam. Aspoň ho pripnúť trošku, keď už nič. No pozrime sa ešte raz na tie elektronky. Jak sa im darí. 50-ka nám žaví. Toto žaví. Vysokonapäťová dióda nám žaví. Zberieme si niečo, čo by nás nemuselo zabiť aspoň prvý moment. Fajn, toto preskok je. Tam sa aj dostaneme, ale to je to isté vynutie. Čiže na vysokonapäťovej diode preskok máme. To by nám mohlo v cajku dať. Pripravíme si testovací bod. To znamená, že si prizemníme šrobováčik, aby nám skočil výboj, pokiaľ je nejaký na tej obrazovej časti. A nejaký taký, aby sme ho nedostali my. To dosť pomáha, ako v týchto veciach. Bože, čo to mám za... Fajn. Á, toto máme, toto máme. Toto když tak přizemníme. A môžeme ísť na test číslo 2. Veľký to oblúk na obrazovke. No, pomeň. Pomeň na to. Toto inak nikdy neskúšate. To ako dostať šlehu takúto... Je tam len 7 kW podľa papierov, ale si myslím, že to úplne stačí na to, aby ste mali ťažký deň. Necháme ho nabudiť troška, elektronky nech sa rozhavia a urobíme testík. Z toho jasne vyplýva, že vysoké napätie nám beží.
čo nie je dobrá správa. Pri tom Travko počujem, ako cvaká. Ešte raz si ho pripojíme. Ja som vytočil poťáky do Maxima, sa dá povedať. Ale či to bude stačiť, to nikto nevie. No poď, nešťastník. Tak to ľahko sa nevzdáme. Neexistuje. Pripneme si zase nejakú tú šťavu tohto príjimača. Ten prepínač nejako nepoužívam, ako taký je... Tak z boku má kontakty, ako taký nepríjemný by mohol byť. Takže nám beží napätie pred diodou, polosmernený na obrazovke, máme vysoké napätie. Elektronky všetky zhávia, trafo počujem. Tak sme si urobili takú rýchlu kontrolu. Žavenie obrazovky beží. Vysoké napätie pred diodou je. Vysoké napätie na obrazovke je. Skúsime ešte ovládacie prvky, či náhodou, da, ktorý to nedrží. Nejako skrátka. A uvidíme, no. Toto by mal byť asi jas, pokiaľ sa nemýlim. Ale mne sa zdá, že dačo sa mi odzrkadluje, ale nie je to také neisté. Niečo, ako keby tam v pozadí bolo také matnúčké. Joj, katastrof. Je, počuť to, Travko. Že nám beží ten rozklad. Ono by malo byť vidno aspoň nejakú sebemenšiu maličkú líniu, nejakú bielu, niečo proste, horizontál beží. Dôvod na paniku nie je. Ale niečo tu je také, čo nás asi drží. Ja mám taký blbý pocit. Z tohto tu, určite. No, neviem. Nepáči sa mi to. Normálne to Travko obzučí, to je v pohode, len... Krcinál. Tak si ho ideme hádam vypnúť a urobím ešte jeden ťah a uvidíme, či to nejako pomôže, alebo to nepomôže. A prihlásim sa ďalej. Z kanála TubeTech som odsledoval takú šikovnú rýchlu kontrolu katodovej emisie obrazovky. A vlastne budeme potrebovať jediné laboratórny zdroj a následne ho pripojiť na žhavenie obrazovky a do katódy a prvej mriežky si zapojíme multimeter a budeme merať katodovú emisiu tým, že nám bude narastať kvázi miliampére. Ja tu mám síce mikroampére, ja tu mám síce rozsah na miliampéro, ale ak vidíte, mám 3 desatine miesta za tým, takže pokiaľ tam niečo nastane, tak by som to mal zachytiť. Takže vlastne tým, že my budeme žaviť, budeme spätne kontrolovať, či je nejaká emisia na tej obrazovke cez odber na katóde a prvej mriežke. Ja som si už zdroj nastavil na 6,3 V a nejako som to pozapájal, tak poďme vyskúšať, čo nám povie táto obrazovka. Začala s tvrdým odberom a teraz sa už odber, tu nám vidíme aktuálny odber žaviaceho vlákna. Ono vlastne najvyšší odber je, pokým ho začne žaviť. Vtedy má až pomaly taký skratový
efekt. Ale ako náhle sa nažaví, ten odber sa ustáli a ostane na jednej hodnote. Čo ma viacej znervozňuje, že na multimetru nevidíme vôbec nič. Nie je tam absolútne žiadna odozva, je tam nejaké maličké zakolísanie, ale v takej miere môže byť spôsobené čímkoľvek. Jediné, čo ma ešte napadá, v jednom videu on mal situáciu, kedy tým, že pridal žhaviace napätie, vlastne spustil tú katodovú emisiu, lebo tým žhaviacim napätím sa zahreje celá tá koncovka tej elektronky a všetky tie veci, ktoré sú vnúka urobené. A teploto opadá ako keby ten oxid, alebo čo ja viem, čo tam je, lebo oxid to tiež nemôže byť, je to vo vzduchu prázdne, ale niečo, proste nejaký nápal za tie roky. A na jednom televízore dokonca išiel do napätia až nejakých 10 V, takže skúsime mu dať 8. 8, 8, 8, 5, nič sa nedieje. Čiže odber nám mierne zrástol, ale spätne nezískávame nič. To je o ničom. Tvári sa úplne ako bez emisie, proste. Ani sa nedivím, že som nič nevidel. To tam nie je čo vidieť. Skúsime mu trošku ešte pridať. Niečo maličko sa deje, joj. Ako to je? 100 mikro? 10 mikro? 1 mikro? Amper. Čiže niečo kolíše medzi jednotkou a niečím. Tak ideme do extrému, lebo vlastne nemáme čo stratiť. Bohužiaľ, pokiaľ je tá obrazovka vyčerpaná, tak jednoducho z toho nič nezískame. A teraz maličko narastá. Ide hore, ide. No poď moja, ja potrebujem funkčnú žiaru. S tou obrazovkou, v prípade, že ho budem potrebovať meniť, to bude trošku problém, by som povedal. Aj trošku veľký problém. Ono, mohli by sme ešte skúsiť ju oživiť priamo v kvázi z tej dosky. Pripravím taký kondenzátor. Asi niečo také by som tu mal mať. Okolo 200-400 V. A nabijeme si ho z dosky a takisto medzi katódu a prvú mriežku ho pripojíme a ten krátkodobý výboj by mal spôsobiť to, že by proste mal odpáliť ten bordel. Len mne sa nepáči už toto. Momentálne tam máme nejakých 74 mikroampérov. To nie je 74, to je 7 mikroampérov. Moment, keď tu je 1 milí, stovky mikro, desiatky. No je tam dačo, ale pozrieme sa, ako to skáče, dokonca to padá dole. Ja by som povedal, že by bolo ukončiť tento test, skúsime si ho dať naspäť na nejakých 6,3, lebo spáliť vlákno sa dá kedykoľvek, ale naspäť nám ho už asi ťažko dať, to natočí a v momente to padá dole. Nemám dobrý pocit z tej obrazovky. Som veľmi zvedavý, akým spôsobom zoženiem druhú. Že by som sa mal obrátiť na nejakú opravovňu televízorov a už padol skôr na nulu. Tá obrazovka je naozaj skoro úplne, takmer úplne mŕtvá. Jemu sa podarilo na tom jednom televízore rozchodiť aj týmto spôsobom, že jej dával takéto ako keby šláhy. Opálilo vraj ten bordel. Vraj pomohlo aj poklepanie po banke. To by sme si ešte mohli vyskúšať. No. Čomu to pomohlo, tomu to pomohlo, ale tu ako vidím, sa nič nedieje. Takže zídeme radšej dole, lebo
To vlákno nám druhé naozaj nikto nevyrobí. 6,3, 6,6 to je jedna. A pozrime sa, ako rýchlo padá dole. No, vyzerá to tak, že som mal šťastie na vyčerpanú obrazovku. Pú, to bude show. Dobre, to bol taký rýchly test emisie obrazovky, ktorý nám ale ukázal niečo, čo vôbec som nechcel vidieť. Je úžasné, že máme rozchodený komplet celý príjimač. Na tom rádiu to bolo vidieť, že to išlo jedna báseň. A tu na sa tomu vraví, že bohužiaľ. Lebo rozchodili sme zdroje, rozchodili sme rádio, rozchodili sme zvukový zosilovač. To je aj vidieť, lebo inak by nám to nefungovalo. No inže ja sa budem musieť zmieriť s tým, že bohužiaľ, pokým nezoženiem druhú obrazovku, a to si myslím, že skôr nezoženiem ako zoženiem, lebo musel by som ho zohnať jedine s druhým príjimačom a poviem vám pravdu, až také prasiatko doma nemám, aby som za nejaký príjimač v nejakom stave s nejakou obrazovkou, ktorá môže byť na tom istom ako táto, vysolil z fleku nejakých 180 eur niekomu. Takže tuto asi vyzerá, že sme skončili. Z toho už nič nevymyslím. Tá emisia je naozaj veľmi slabúčka. Že ideme ešte raz na 6,3. Toto je naša nominálna hodnota, tu by sme mali mať tie isté výsledky, ale máme ich tak ledva pri 10 voltoch na nejakého ľahkého ducha pozadí. Dobre, ja to vidím tak, že to asi zbalím. Urobím ešte jeden test, ale nie cez deň, lebo teraz nemám šancu zatieniť miestnosť, aby som videl vôbec nejaké náznaky, keby tam boli. Urobíme si ho večer. A potom urobíme nejaký ortiel tomu všetkému. Takže došlo asi k tomu najhoršiemu, čo som ani ja neočakával až tak. Ako stať sa môže, bohužiaľ tá obrazovka je naozaj vyčerpaná. Skúšal som už kadečo, ale ani oživenie pulzom, bohužiaľ vôbec nič. Na ovládacie prvky reaguje, len už naozaj z tohto televízor bohužiaľ nebude. Budem musieť sa popozerať po nejakej druhej obrazovke, ale teraz som akurát videl jeden inzerát. Chlapík z Bratislavy predáva 4000 jednotku v nejakom stave, lebo tam nebolo napísané, že je plne funkčný. Takže s nejakou obrazovkou v nejakom stave ísť za 180 eur do takého rizika, bohužiaľ, ako taký utopista už nie som ani ja. Takže sa budem musieť zmieriť s tým, že toto asi neukončíme. Bohužiaľ, ten televízor, všetko by bolo v pohode. VN-ko nám beží pred diodou, za diodou, žhavenie dostatočné. Všetky súvisiace obvody s obrazovkou sú plne funkčné, ale bohužiaľ sa tomu vraví. Tá obrazovka si už svoje podľa mňa odhrala. Keď ju potom možno ešte používali x rokov len ako rádio, aby mali zvuk, tak ju vlastne dorazili úplne na celej čiare. No dobre, takže síce je to taký blbý záver, ale ja si myslím, že urobili sme kopu roboty a nevyšlo to na zmar úplne, by som povedal. Ešte si doťukneme tú skriňu, osadíme si ten príjimač do nej. Trošku sa to rozleští, trošku sa to oživí a potom si ešte možno spravíme jedno videjko čisto už len s finišom, s hotovým rádio príjimačom. No ešte by som skoro bol zabudol.
Slúbili sme si, že ešte skúsime ho nejako obživiť. Uvidíme, či to zabere. Našiel som akurát tento kondík, 47 mikro na 400 V. Dúfajme, že ten puls bude v poriadku. Nasadíme si na neho nejaké tie testovacie hrty, to my máme strašne radi. Takéto bezpečné veci sú najlepšie. V prvom rade, treba si dávať vždycky veľký pozor, treba vidieť, skáďa chcete brať to napätie. On sa nadarmo nevolá elektrolyticky, ten plus minus tam nie je kvôli srandičkám. Pripojíme si prijímač. Zapneme si žávenie, nechal som tam 6-3 zatiaľ. A nabijeme si kondenzátor. Najlepšie tak, aby ste od neho nedostali tú ranu naspäť. Lenže ja počujem zdroj, že ja mám preskok ako vysokého napätia z obrazovky. Sranda. Takže bude to vákuum narušené alebo je nejaká iná závada vnuka v obrazovke. Ale tento test už vlastne ani nemusím robiť. Pokiaľ je tu preskok napätia voči žáveniu, tak to nie je dobrý nápad. Bohužiaľ. Takže, po večernom vyvolávaní duchov nám už toho veľa ako neostáva, by som povedal. Úplne ma to, celkovo ma to mrzí, no. Budem sa snažiť zohnať takú obrazovku za každú cenu. Ja neviem, bola to výroba tesne. Po vojne sa dá povedať. Či by možno ešte skôr by som ho zohnal z nejakého radaru alebo z niečoho. Lebo na to boli tiež primárne. Možno osciloskop. Možno nejaké iné zariadenie, ktoré nie je také lukratívne pre blbcov, ktorí na chate už majú všetko a potrebujú ďalší lapač prachu. Fajn. Čo nám ostáva? Pozadeklovať vysoké napätie. Potom môžeme prejsť na schynku. Tu budeme musieť celú nejako dať dokopy, trošku preleštiť, trošku možno povysávať. A osadíme si ho na miesto. Tak sme pri tejto krásnej skrinke. Ako tak pozerám, prednú stupnicu by som chcel zložiť dole, aby som si ujasnil ten podklad na nej. Držia dve také bakelitové ako keby ukončenia. Vyzerá, že tu majú prestupy na samoresky, to isté z druhej strany. To sú úchyty na žiarovky, úchyty na magické oko a úchyt na stupnicu. Inak rozmýšľam, že by som to nezberal celé dole, lebo to by sme museli vlastne vymontovať všetky štyri také záseky a následne by nám to celé malo zísť dole. Pozrieme sa spredu a uvidíme, či to má zmysel to dávať von. No, pozrime sa. Tie vstupy pod ten príjmač sú čistúčka. Jediné, čo nevieme vyriešiť, je táto časť tej stupnice. Čiže tam by bolo treba zložiť tieto dve bakelitové kraje. Následne sa bude dať vyčistiť aj
ukazovateľ, keď si ho tak presunie, no nepresunie si ho, lebo je stuhnutý z druhej strany, ale chvála Bohu, k tomu prístup máme z vnuka. Tak som ho nejako odstrojil, akurát pozerám, že to sukno, ktoré sa mi zdalo, že je tmavé, že je špinavé, to nie je špinavé, to je normálny nástrek urobený. Aby bolo pod stupnicou vlastne tmavšie pozadie, aby keď sa nasvetlí, bola ľahšie odčítateľná. Tak z tohto, keď sa aj pozriem, toto je sklo z neho. To je paráda, že je relatívne v kope. Neviem, či sa budem púšťať do čistenia tej zadnej časti, to by som si musel nájsť jeden maličký bod niekde, aby som si to odskúšal. A asi ho len preleštím, prebehnem diavou tieto bakelitové časti, vyčistí sa to. Prestup na oko, takisto špína na gombíky a napustiť diavou, aby to malo aspoň nejaký efekt. Len ešte predtým si toto trošku odprášime. Takže došlo aj na záver tohto videa. Celé edície sa dá povedať. Prešli sme si ten príjimač naozaj zľava sprava, rozobrali ho do poslednej šrobky, vymenili všetko, čo bolo vadné. A bohužiaľ, máme takú 50% úspešnosť, ale hlavu si z toho vešať nebudem. Ja si myslím, že je to veľmi pekný kus príjimača, je to kus histórie, treba to brať aj z iného pohľadu. Tá obrazovka, verím tomu, že sa ešte môže vyskytnúť. Už je to síce čím ďalej ťažšie, ale vždy sa veľa vecí dá. Aby sme mali lepší zážitok z toho rádia, ono nemalo zlý príjem, ale ostali mi ešte v zásobe dve ECH 21. Fungel nové, tie som objednával ešte z Prahy kvôli jednému rytmusovi, ale ten som potom neriešil novými lampami. Ja si myslím, že tomu to neublížia. Teraz mi už dávajú logiku aj tie prepínače, lebo na stupnici sú zobrazené, v akom tvare sú ktoré rozsahy. Toto by mali byť... To sú tie najdlhšie rozsahy, čiže ja typujem dlhé vlny. Horšie je, že na dlhých vlnách naozaj s touto anténou podľa všetkého veľa očakávať nemôžem. Čiže oni sa tvária dosť tak mŕtvo. Ale uvidíme, no. Skúsime nejaké iné. Neviem, či je vidno, normálne aj magické oko sa trošku ožiari, keď je už také šero a prítmie. Tak ideme na ďalší rozsah. A tým ďalším rozsahom, podľa prepnutia, by mali byť stredné vlny. A dokonca včera večer som mal možno len šťastie, možno nie. Chytil som české vysielanie. Je otázne, čo to bolo, či to bol český rozhlas alebo niečo... len v národnostnej mutácii. Ak je nejaký Čech, ale už sa začína ukladať. Už je trošku pozdejšie a tie vlny sa šíria ďaleko lepšie ako cez deň. Čiže máme prvého adepta na stredných vlnách. Máme druhého adepta. To naozaj, keď tak vidím, tak takéto veci skúšať a obzvlášť s takou anténou perfektnou, ak ja mám vyladenú, vyváženú, všetko, indukčnosť, všetko hrá, jediné v noci. Toto mi pripadá, ak zostáva treku. No, takže máme stredné vlny.
A jediné, ktoré to dokážu ešte zachrániť, sú krátke vlny. To je temer na istotu vždy. No. Prepnete absolútne ticho. Z tých si môžeme vyberať. Asi len tie silnejšie vysielače. Máme angličtinu. No, toto mi nič nehovorí, ale je to zaujímavé, ako silný vysielač. Tak poďme. Takže máme aj s mozaikou. Tole, taky neznám. Ako podľa mňa tie príjimače neboli úplne zlé. A tá výmena elektroniek by som povedal, že prospela tomu všetkému. Celkom pekne sa lapajú, ako skáču po tom ukazovateľu. Nám aj to nemá, minimálne čo sa týka toho pohodlia a ladenia, ten zotrvák robí svoje. Není o čom. Porušovanie autorských práv. Nádhera. Fakt, toto by sme si mali asi spraviť také večery pri magickom oku, to nazveme. A okolo tej 10. v noci, keď sa začne prelaďovať, to ešte len budú skákať. Poďme ďalej. Protivládne vysielanie. Si pamätám, nedaleko Rimavskej soboty sú dodnes ešte antény na rušenie. Ale že vraj to nebolo na Slobodnú Európu, vraj to bolo na nejaký kanál v ruskom jazyku. To by som nepovedal, zajtra bude pršať. Fantasticky bude pršať. Skúsime ďalej. No dobre, ja by som ešte navrhoval možno skúsiť tých Čechov, či náhodou. Mne sa zdá, že to bolo v tejto časti pásma. Toto asi nebude to práve. Inak si všimnite, že s narastajúcim časom sa to rušenie ako keby minimalizuje, ide dole.
Bohužiaľ, na stredných vlnách. No fajn. Takže vytrápil nás nešťastník jeden. Ale zas na druhej strane musíte uznať, oplatilo sa to. Je to nádherný kus histórie, sa dá povedať. Tak pri ďalšom videu hádam, už tieto problémy nebudú vznikať, budeme mať aj nejaké lepšie výsledky.